Milí priatelia, práve odznela zvučka 521. vydania známej relácie, ktorú niektorí sledujete pravidelne, iní možno len občas alebo náhodne, no dnes ste urobili dobre, keď ste sa rozhodli sledovať naše príspevky, pretože bude ich veľa na rôzne zaujímavé témy a pri príprave sme mali veľkú radosť, preto dúfame, že aj vy pocítite pohodu a radosť pri sledovaní. Vitajte! Do konca mája prebieha zápis detí do škôl. Ponúkame vám motivačný príspevok, ktorého témou sú slovenské triedy, vyučovanie v slovenčine, a týmto príspevkom chceme podčiarknúť, poukázať na to, že vo Vojvodine je dôležité nenechávať svoju slovenskosť pred bránami škôl. Adam v škole nesedel, abecedu nevedel. Prišli k nemu líšky, čítali mu z knižky. Som Slovenka. Ako dospelá, zrelá som sa presťahovala do Srbska, tu som si založila rodinu a som matkou dvoch synov. Som šťastná, že už od materskej školy mohli navštevovať slovenské triedy. Mám barbíke, kotitu za babke, aj farmu. Pomôj i na juláčku sa rújať. Ja mám najviac doma lopty. Mám jediné auto, aj sa vozím na kauču. Moja omiliená rozprávka je Zlatého kosa. Ja sa volám Ines, mám 5 rokov, chodím do škôlky. Keď prídem do škôlky, ja tam stajme, sadnem aj kreslím. My sme vlastne v našej rodine ani neriešili, že či zapíšeme deti po slovensky alebo do srbskej školy. To bolo akože samozrejmosťou, že ich zapíšeme po slovensky. Mnohé deti nemajú možnosť v škole hovoriť takým jazykom, akým sa rozprávajú doma s najbližšími, s mamou, otcom. Naše deti takú príležitosť majú. Vyučovanie v slovenskom jazyku prináša veľa pozitív a poskytuje hodnotné základy. Ukážej, ako sa volajú, mi povedz. A, B, C, Š. Chodím do prvého ročníka, učíme sa po slovensky a v tejto knihe Šľabikár mali sme čítať, písať a recetovať. Jeden jazyk, to je bohatstvo. Znamená srbský jazyk, aj tak žijeme v srbskom štáte, srbský jazyk, naši žiaci perfektne sa ním slúžia. A čo se týka slovenského jazyka, to je miesto. Škola je miesto, kde sa oni ten slovenský jazyk môžu naučiť perfektne. Tu som prevedla svoje detstvo a všetci sami tu. Bude mi ľúto, že viac nebudem s mojimi kamarátmi a profesormi, ale zás bude mi pekne, že idem do novej školy a budem niečo nového vidieť. Toto je náš druhý dom. Učitelia sú nám aj ocko, aj mama, aj všetko. Veľa spomienkov budem mať. Sme všetkom boli dovena, či dobrom, či zlom. Bolo tu veľa toho zaujímavého. Budem to pamätať pre celý život. Človek je bohatší o to, koľko jazykov vie rozprávať. Myslím si, že je to veľmi dôležité. Ja som hrdá, že naše rodiny si ctia a vážia všetky staré obyčaje.
Nás Slovákov nielen oficiálne na papieri, ale aj reálne v živote podporujú viaceré silné inštitúcie, ako je Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny, Matica slovenská v Srbsku, Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, ale aj menšie miestne spolky, organizácie či združenia. Podporujú aj naše deti, podporujú aj vzdelávanie. Som vďačná a som hrdá, že moji synovia sú žiakmi slovenských tried. Ja už viem aj písať, viem napísať Ines, mama Viktor. Myslím, že by sme si mali využiť tú možnosť, že máme slovenskú školu a že si môžeme deti zapísať do slovenských škôl. To môže byť len ako jedna z kartov ďalej. Znamená, oni už vedia srbčinu, žijeme v Srbsku, ale vedieť ešte jeden jazyk je oveľa lepšia vec. Ak máte slovenské korene a dieťa, ktoré nastupuje do základnej školy, neváhajte a zapíšte ho do slovenskej triedy. Nemáte čo stratiť, práve naopak. A čo si myslíš, ktoré je najkrajšie slovo na svete? Najkrajšia reč na svete je mama. Slovenské triedy, naša budúcnosť. Cyklus súťaží pre žiakov stredných škôl sa končí. V ekonomicko-obchodnej škole Vuka Karadžiča v Starej Pazove žiaci dosiahli pekné výsledky. Jednou z úspešných maturantov je Katarína Gubečková, žiačka 4. 4 oddelenia, ktorá na republikovej súťaži z predmetu Princípy ekonomie, ktorá sa uskutočnila v marci v Indii, obsadila krásne tretie miesto. Katarína Gubečková je maturantkou v ekonomicko-obchodnej škole Vuka Karadžiča v Starej Pazove a podľa známok vo vysvedčeniach, ale aj odmien na súťažiach, k ekonomii má blízko. Najnovšie na republikovej súťaži z predmetu Princípy ekonomie, ktorá sa uskutočnila v marci v Indii, obsadila tretie miesto. Súťaž sa organizovala poprvýkrát, a to pre žiakov ekonomických škôl. Trvala 2 dni. Učinkovalo viac ako 20 žiakov z celého Srbska, znamená, a od Subotice do Niša všetci boli zúčastnení. Ako sa stalo, že si sa dostala na túto súťaž? Mňa má profesorka Irena Grabovica na hodine povedala, že teraz sa prvýkrát bude organizovať tá súťaž a mne to zaujímavo vyzeralo, lebo som mala rada tento predmet v prvom aj druhom ročníku a preto som sa prihlásila na súťaž. Predmet je veľmi zaujímavý, je to aj teórie, ale je to aj rôzne príklady a je dosť zaujímavý. Okrem teórie, predmet Princípy ekonomie obsahuje aj dosť príkladov o fungovaní trhu, vysvetlila naša spolubesednička. Čo ti umožnila táto odmena? Odmena mi umožnila, aby som nemusela robiť prijímacie skúšky na ekonomickej fakulte v Belehrade. Tam plánuješ ísť? Áno. Tam plánuješ pokračovať v školení. A ako si spomínaš na tieto 4 ročníky v ekonomickej škole v Starej Pazove? Boli ešte nejaké súťaže? Áno, bola som na ešte 3 súťažach. Každého roku som bola na súťaži z preduzetníctva. A v prvom roku sme získali prvé miesto a v treťom roku sme získali druhé miesto. Ekonomická škola by si odporúčala mladším, či nie? Samozrejme, je krásne, zaujímavo a ja získala som mnohých priateľov a bolo pekne. Kovová Andrevli, prváci tejto školy získali prvú odmenu za hymnu Andrevľa a úspechov bolo aj na športových terénoch. Pri školstve ešte ostaneme. Pri potulkách s kamerou sme zavítali aj do riaditeľne základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka a riaditeľa Janka Havrana sme sa opýtali, čo je nové, čo sa rieši, čo sa plánuje.
V základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka je čulý, rušný život a okrem vzdelávacej činnosti v rámci bežného rozvrhu hodín sa v škole toho deje oveľa viac. Aktuálny je zápis žiakov do prvého ročníka, osmaci sa prihlasujú na záverečné skúšky a plán je už jasný aj na začiatok mája. Pažlivková smotra nám je 4. mája, znamená hneď, keď sa 1. 2. maj sú nepracovné, je štátny sviatok, to je pondelok, utorok, 3. je streda a 4. Dnes taktiež nás volali z tejto obecnej agencii pre bezpečnosť, znamená 4. mája, šabac, idú prváci, tým našich žiakov prvého ročníka, znamená z celej obci prvákov predstavujú žiaci základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, druhákov predstavujú žiaci, zdá sa mi, školy Nikola Tesla z Nových Bánoviec, takže ideme do Šabcu, aj znamená tie prípravy konáme, aj učebnice sú nám taktiež aktuálne, pred niekoľkými dňami, vlastne minulý či predminulý týždeň sme dostali informáciu veľmi peknú, že Staropazovská obec bude financovať všetky učebnice od 1. po 4. ročník. Znamená, žiaci od 1. po 4. ročník dostanú zdarma učebnice pre všetkých. Deň školy, 12. maj, deň školy, piatok. Klasicky bude organizovaný divadelný program, učitelia a žiaci našej školy už chystajú. Znamená 12. maja v piatok o 6. hodine bude v divadelnej sieni. Očakávame plnú divadelnú sieni, ako aj doteraz. Ďalej, 9 dní neskôršie, u nás sa uskutočňuje republiková súťaž zo srbského ako nematerinského jazyka. Poprvýkrát je to u nás v škole. Už máme aj také prihlášky, to organizuje Matica Srbska spolu s národnostnými radami. Aj máme už doteraz prihlásených, myslím si, tých žiakov, ktorí sa získali právo sa zúčastniť v republikovej súťaži, 133, plus je tam okolo 50, sú tam okolo 50 učiteľia, takže očakávame asi 200 ľudí. To bude toho 21. Ďalej, súčasne nám teraz prebiehajú aj prebieha nám aj organizácia exkurzií od žiakov od 1. po 8. ročník. Osmákom sa neuskutočnilo odísť ešte v septembri, oktobri. Škola v prírode bola, znamená koncom kalendárového roka. Takže už máme aj nejaké termíny, to je tam začiatok júna, celý ten týždeň, 5., 6., 7., 8. jún, znamená, tedy sú nám exkurzie. Ďalej potom už prichádzajú nám same záverečné skúšky osmákov, žiaci od 1. po 7. končia tam asi 20. júna, takže mnoho toho máme, ani nerozmýšľame o tom, čo nám dochádza, znamená, robíme. Aj tak. Výuka mimo učebne je vždy zaujímavejšia od klasickej. Pekné skúsenosti s tým majú žiaci v Čmelíkovej škole. Na dvore majú ekozáhradu a originálne si skrášlili svoj dvor. Pestovanie rastlín je veľmi zaujímavé a tomu sa radi venujú aj žiaci v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Na hodinách biológie a v rámci ekologickej odbočky, keď môžu výjsť von z triedy, keď sú na čerstvom vzduchu, majú mnohé možnosti uplatniť získané vedomosti a učiť sa prakticky. Ekologická záhrada vytvorená v lani je akurát na to a robí im radosť, lebo sa každodenne môžu pozerať na výsledky svojej práce. My polievame cesnak. To ste kedy sadili? Pre pár mesiaci, teraz výraz. Toto je vaša organická záhrada? Áno. To všetko účinkoval, keď ste sadili? Mário Očovaj, David Ruman, ja, Matúš Pecník, Branislav Žiga a tak ďalej. Páči sa vám byť záhradníkmi? Áno, veľmi. Toto ste robili v rámci ekologického krúžku, alebo ako? Učili na hodinách biológiu? Učili sme na biológiu a potom sme robili na teréne. Tak. Koľko treba práce okolo záhrady? Pre niektoré rastliny potrebuje sa viacej práce, ale taktiež pre niektoré menej. Je to
všetko. Ktoré rastlinici vyžadujú viacej starostlivosti? Napríklad tie, ktoré potrebujú, aby mali nejaký plod. Ako. Tie potrebujú trocha viacej práce ako niektoré, ktoré sú len ako na krásu. Je to také namáhavé niekedy. A tebe sa páči robiť záhradu? Áno, je to také zábavné. Kto viac robí v záhrade, dievčatá či chlapci? Myslím, že chlapci viac robí. Aj my sme isto robí, aj myslím, že viac chlapci robí. A čo to robili chlapci viacej? Čúpali aj tu až túto presadzali, nie, až tu hodzali, aj polievali. A my sme túto čúpali a ešte trochu pomáhali. A tebe sa páči, či nie, byť záhradničkou? Áno. Ja som narastená v mojich rodinách aj s mojich starými rodičmi a im ja pomáham. Na ideu ekologická záhrada profesorku biológie podnietila slovenská internetová stránka Záhrada, ktorá učí. Tu som sa dozvedela o mnohých ekologických prvkách, ktoré môžeme aj u nás v našom dvore školskom si zabezpečiť. Tento náš školský dvor tak nemá veľa zelených plochov a potom sme sa my dohodli na úrovni škole ako vyššie ročníky, že si tu zeleň my pripravíme. Znamená, my tu máme vyvýšené záhony, chystáme si, že od asi za mesiac dní budeme mať tu aj nejakú vertikálnu zeleň, meteostanicu, hotel pre insekty, to ako hmyzí hotel, domčeky pre vtáčikov a všeličo, čo môžeme si skrášiť a zlepšiť tento náš priestor. Pri príležitosti Dňa planéty Zem tiež mali aktivity. Okrem priliehavého plagátu, s ktorým odkazujú, že si túto jedinú planétu musíme chrániť každodenne, urobili aj početné ozdoby z použitých materiálov. Ja som Amaj Bonár, napríklad som sa mojim rodinným bratom, ktorý ide u 7. razred. Ofarbali sme gume, kúpili cvieči a ofixírali sa. Ja som napravila ovaj tú okras od recykliraných fľaša. To treba da svetli na, da sija na suncu. Na školskom dvore vidno domčeky pre vtáčikov, ale je zaujímavý aj, ako ho nazvali, hotel pre insekty. Urobený je z prírodných materiálov, čiže z konárikov a rozličných hmyz sa tu zjavuje. Každý si nájde miesto pre seba. Všímame si ešte množstvo zaujímavých ideí. To sú aktivity, kde sa ich kreativita vyjadruje, kde každý spraví niečo malé, čo sa mu darí a chcú deti, to chcú. Zdá sa mi, že som tam videla nejaký odpad, robíte separáciu odpadu? Áno, snažíme sa kompostovanie robiť, ako separáciu odpadu, kde si robíme našu zem, ktorú si budeme používať v tej záhrade. Sa nám to tak nepodarilo, ako čo sme si my to chceli, ale bude to dobre. Čmelíková škola sa už dlhšiu dobu venuje aj zbieraniu plastových vrchnáčikov, fliaš, plechoviek, ktoré preberá recyklačné stredisko. Do konca roka máme si ešte zaznamenávať tie vážne dátumy ekologické. Chystáme sa na exkurziu na Zásavicu, ktorý je prírodný rezervát, tak potom máme to ako ekologický nejaký box, kde sa ja chystám s deťmi robiť experimenty na Zásavici a plánujeme všeličo tak. Profesorka biológie dodala, že žiaci chcú experimentovať. Majú blízko k prírode, len im treba ukázať správnu cestu a podporiť v návrhoch, ktoré im nikdy nechýbajú. Zo školského prostredia už síce odídeme, ale ostaneme v prírode pri kvetoch. Pri mnohých domoch si už teraz vysádzame záhony rozkvitnutej krásy, ale toľko kvetov, ako má pani Anna Medveďová, toľko asi niktorá doma nemáme. Poďte sa pozrieť do jej kráľovstva. Anna Medveďová zo Starej Pazovy dlhé roky pracovala v jednej tlačiarni, no popri tom sa v rodine už 3-10 ročia zaoberajú aj pestovaním zeleniny. Vždy sa jej páčili aj kvety, ale nedávno sa začala naplno venovať aj tejto rozkvitnutej kráse. Kvety ma na veky zaujímalo, ako vypestovať kvety. Nie je to najzaujímavejšie. Mala som popri na pliaci jednu kolegyňu,
ktorá robila, aj prestala robiť, aj ona mi to dala aj kontakty na ľudí, aj povedala, ako mám, aj čo mám, aj dochádzala aj vidieť, aj teraz, aj tak. Tak to ma najviac zaoberalo, ako vypestovať kvet. A ako dlho sa už tomu venujete? Myslím, že je to jen 3 roky. Tak, a tie začiatky, keď ste prvýkrát sa do toho pustili, bolo to ťažké či jednoduché? My sme v tom už dlho rokov, takže hľadíme, choroby sú to podobné, ako aj na túvo, a plasteniku je to veľa chytrejšie, takže tu je... Tak. Takže to nebolo až také náročné. Náročné, len zaujímavé. A na čím sa volá, čo naučiť nové. A veľa staropazovčaniek pestuje kvety, takže si dáme semienko, zem, zalejeme, aj to je to. A táto práca je iná. Čo vlastne všetko potrebujete okrem zeme, vody aj semienka? Je tu aj prichrana. Od počiatku ide stále 20-20-20. Aj teplo. Najviac robím surfinie. Oni mi dochádzajú, napríklad, stajme ako priesada, len ich potom hrejem aj presadzam do väčších. Tieto kapetúny, obične oni idú zo semiačka, znamená, posadí sa semiačko do gajbici, potom sa presadí raz a potom ešte raz. To je náročné. Takisto aj vinka, len ona ešte je malá. Aj dlho je na čím času. Keľko je dlho na čím času, že by prekvitla telko, aj ona pekne potom trvá do jeseni. A k tomu, aby ste vedeli o tie kvety sa správne starať, k tomu treba veľa, veľa informácií. Odkiaľ tie informácie čerpáte? A tak, vyprobúvam trocha na internet, trocha táto, čo robievala kvety, ceca, ona, my tak počujeme sa, aj tak. A robíte to sama, alebo vám niekto pomáha? Manžel mi pomáha. Rád alebo musí? Musí. On pomáha tak, tietoká. Stálke aj stoly aj tak. Alebo keď som nie doma, potom on zalieva aj tak. Teraz je ešte len do poludnia a už je tu dosť horúco. Ako máte rozdelený ten režim práce? Kedy ráno tu vojdete? O 6:00 sa zalieva. Teraz, keď je tak teplo, my sa ráno zaliať, nemôže sa večerom. Keď je chlanšie, môže. Ale teraz sa myslí ráno, každý deň zalievať, čak tieto, keď niekedy chcú aj večer. Oni sa už plnie, znači ich presadzať. A zalievate to ručne, alebo máte nejaký systém? Nemám systém, ešte som nestihla do systému. Je to systémy tie. Na črevo, ručne, zo stúni vodu, aj tak. Prichrana sa posebno. A čo hovoria, ja neviem, vaša rodina alebo známi, čo hovoria na to, ako tu máte rozkvitnutú krásu, ako reagujú? Oni pravia, že som si dala veľa práce. Pani Anna má okrem fóliovníka s kvetmi ešte 3 ďalšie fóliovníky, v ktorých pestuje paradajky, papriku, uhorky a stará sa aj o veľké pole, kde má ostatné druhy zeleniny a tiež aj ďalšie kvety, napríklad gladioli. A to, že sa o všetko stará s láskou, to vidno z príjemnej energie, ktorá sa tu šíri už od vchodových dverí. Od kvetov ďaleko neodbočíme, ostaneme pri bylinkách alebo rôznych, často aj nepovšimnutých rastlinách v záhrade. Sledujte nás ďalej a dozviete sa, ako si pripraviť extra super šalát. Biozáhrada je záhrada, v ktorej sú všetky rastliny vypestované v súlade s prírodou. Je tu zdravá a úrodná pôda. Nepoužívajú sa tu chemické prostriedky. Aj keď v záhrade nie sú geometricky súmerné hriadky, predsa sa v nej nachádza veľa zdravia, len treba otvoriť oči. Aktuálne, čo všetko tu také rastie, čo sa dá využiť v kuchyni? Všeličo. Naozaj všeličo. Od živých týchto rastlín aj domáce rastliny tu. Ja sa znamenám, všetká kombinácia rôznych rastlín. Môžeme zísť dnu do záhrady, potom môžeme vidieť, čo je to. Vždy je to niečo nové. Pôjdeme pozrieť aj do záhrady, ale aspoň takých, čo ja viem, 5-7 rastlín nám vymenujte, že čo sa tu tak vidí, čo sa môže konzumovať. Vidí sa voľač.
vidi se pšelič, vidi se všetko je zelene, a i v tom toka bohatstvo zelene farbe je to mnoho rastlin, ktoré môžeme použiť pre našu stravu, a ktoré nie sú na veľký spôsob, ktoré nepoužívame, a môžeme používať, ak nemáme šalátik. Ja nemám šalátik, pretože som ho tentoka nestihol posadiť, ale preto mám ostatné rastliny, ktoré mi pán Božko sám tentoka posadil. Tak potom sa aj s kamerou vyberieme na zbierať si nejaké lístočky do šalátu. Čo budeme zbierať? Z čoho? Okrem toho klasického zeleného šalátu, čo ešte? Aké lístočky sa dajú nazbierať? Napríklad púpava. Púpava je veľmi, veľmi zdravá. Sedmi kráska tiež. Geranium. Je to tu divý šalát. Cikoria takzvaná. Dá sa použiť aj táto rukola a tá žihľava, dá sa použiť? Áno, tiež žihľava. Máme, okrem tej žihľave, ktorá žihli, máme aj túto mŕtvú žihľavu, ktorá je tiež veľmi zdravá a môže sa používať v šalát. Takže je to všetko, myslím, šakovo je. A keď robívate takéto šaláty, zbierate len bylinky, ktoré dobre poznáte? Či sa môže aj trochu experimentovať, že pridáte niečo, čo neviete, čo je? Nie, nie. Vždy hľadím, normálne sa čítam, čo je pre, čo sa môže jesť a čo sa nemôže jesť. Preto, na čím byť obozretný v každom prípade, ale toto je už preverené, čo teraz čo nazbierame, to je preverené, myslím, už rokami tak jem a myslím, živý som aj zdravý. Vy máte záhradu, ale čo, ak by si chcel pripraviť niekto taký dobrý šalát a býva v byte, v paneláku, kde by mohol nájsť také bylinky tu niekde v Pazove? V Pazove neviem, kde by mohol nájsť, ale... Čo myslíte, z parku? Odporúčate nejaké bylinky z parku? Nie, nie, nie. Pri gajičke? Ani tam sa myslím, že nie. A v obchode? Nie, nie. Najlepšie je mať niečo svoje, nejakú svoju malú záhradku, aj nechať, ak ju aj nesadíte, pán Božko posadí sa. Zo záhrady sme sa premiestnili do kuchyne, kde nás privítala príjemná vôňa zmesí vonných éterických olejov. V miske sme si zo záhrady priniesli naozaj bohatý mix rôznych byliniek. Zaujímavé s vami sa prechádzať po záhrade. Čo všetko sme nazbírali do misky? Nazbírali sme najprv, znamená to taká je žihľava. Potom, neviem ako sa volá po slovensky, prvosienka. Primula, jagorčovina. Potom totoka je list od fialka. Fialky. Dobre, totoka. Brokolica. Brokolka, totoka. Neviem. Geranium, divý geranium. On zaujímavo vonie. Aj tiež sa môže používať v šalátu, totoka. Materina duška. Materina duška, totoka. Medvedí cesnak. Áno, totoka je. Dobre, brokolka, to taká vieš, čo je? Špenát. Špenát, dobre. To taká? Mladé rečkvičky. Áno. A neviem to, či vieš, čo je to tak? Neviem, zaujímavé. Mŕtva žihľava. Ale ono tiež zaujímavé vonia. Potom, to taká? Kvety od? Kel. Nie. Rukola. Rukola. Totoka? Kel. Uh-huh. A čo máme ešte? Púpava. Dobre, púpava. Aj? Cikoria. Cikoria. Áno. Evo, to sme je. Aj sme jeden mladá cibuľka. To je to. Keď to umieme, čo ďalej? Keď to umieme, potom by sme to môžeme si tentoka normálno osoliť, potom okysliť. Môžeme s jablkovým octom a môžeme s citrónom. Aj teraz by som mohol urobiť ešte jednu, aby to bolo trošku masnejšie niečo. Prepražím tentoka sezam. Tak sa volá, tak sa povie.
aj urobím ako jednu mešavinu voľakých tých začinov. Zopakujeme si celý recept. Umité bylinky pokrájame na drobnejšie kusy, osolíme, polejeme citrónovou šťavou, posypeme na sucho opraženým sezamom, pridali sme aj na kocky pokrájaný tvrdý syr a zo pár olív, posypeme zmesou korenia, Jaroslav vybral čierne korenie, zázvor, kurkumu a kardamón, ktoré spolu podrvil v mažiariku. Na záver na gy masle opražil kocky chleba. Podľa fantázie si šalát môžete prispôsobiť podľa vašich možností a chutí. Živý šalát, v ktorom sú živé, zdravé bylinky z biozáhrady, chutí vynikajúco a dodá telu tie najlepšie výživné látky. Máte radi filmy? Kino? Komédie? Jednu sme mohli vidieť nedávno v Starej Pazove a zaujímavá bola tým, že sa pri výrobe spojilo Slovensko a Vojvodina. V roku 2022 vznikla slovenská 104-minútová komédia, ktorá je zaujímavá tým, že ju filmári zo Slovenska natočili vo Vojvodine v Báčskom Petrovci. Príbeh, v ktorom hrajú známi herci z Bratislavy a ochotnícky herci z Petrovského divadla, hovorí o Maríne, ktorá prišla do Petrovca predstaviť rodičom snúbenca, spisovateľa, abstinenta, vegetariána a Maďara Zoliho. Tento v dedine preslávenej klobásou a rakijou najprv nemá ľahké, ale cestičky k vzájomnému zblíženiu sa nájdu. Film bol v týchto dňoch odpremietaný vo viacerých vojvodinských prostrediach, medzi iným aj v Starej Pazove, kde osobne prišiel aj režisér Peter Serge Budko, ktorý sa pred filmom prihovoril divákom. Zaujímalo nás, ako vznikol most medzi bratislavskými filmármi a Petrovcom. Ten most vznikol tak, že my sme chceli natočiť film v Báčskom Petrovci s tou ekipou okolo divadla VHV a boli sme rozhodnutí, že ten film natočíme za každú cenu, aj keby sme ho mali točiť na mobilné telefóny. Ale keď vznikol ten scenár, tak ja som ho dal prečítať niektorým svojim priateľom na Slovensku aj v Česku, ktorí sa pohybujú v profesionálnej sfére filmovej a oni povedali, že ten scenár sa im páči a že by bola veľká škoda to natáčať amatérským spôsobom. To znamená, že nám dali veľkú podporu koproducentskú a pomohli nám získať vlastne profesionálnu filmovú techniku aj filmových profesionálov, pretože my sme nikto filmoví profesionáli neboli. To bol môj prvý hraný film, ja som natočil veľa dokumentov, ale toto bol prvý hraný film. A potom sme na základe tejto spolupráce sme dostali aj podporu štátneho fondu kinematografie slovenského, dosť významnú, to bolo 200 000 eur. A vďaka tejto podpore štátneho fondu kinematografie sme mohli ten film v postprodukcii dokončiť na profesionálnej úrovni. Vy ste povedali, že ste sa kontaktovali aj s hercami VHV z Petrovca a tých odkiaľ poznáte? A ten film som robil hlavne pre to, aby si vo filme zahrali herci z Báčskeho Petrovca. To bola tá hlavná misia. A ja už skoro 25 rokov spolupracujem s Petrovským divadlom, takže tam poznám generácie hercov, alebo môžem povedať, že veľmi dobre poznám to prostredie. Hej. A potom sa stali také veci, že niektorí z pôvodne obsadených petrovských hercov z rôznych dôvodov, časových a všelijakých iných, nemohli hrať tie postavy, na ktoré sme ich zamýšľali. A v tú chvíľu sme oslovili teda slovenských a českých hereckých profesionálov, veľké mená, veľké hviezdy, ako je Petra Polnišová, Anička Šišková, Vlado Černý, Martin Hofman. Robo, aká bol plánovaný od začiatku, hej, lebo ten film je tak trošičku je vlastne z mojej strany autobiografický, lebo ja keď som písal ten film pre petrovských hercov, tak som od začiatku vedel, že chcem, aby Robo Jakab hral toho stránca, ktorý príde do Petrovca
a poznáva ho očami toho cudzinca, toho stránca, tak ako som poznával kedysi Petrovecia. Vo filme hrajú Robert Jakab, Petra Polnišová, Anna Šišková, Vlado Černý zo Slovenska, Marína Dýrová, Miroslav Babiak, Radoje Čupič, Jaroslav Valentík, Sandra Galádiková a ďalší z Vojvodiny. Zosúladiť takúto skupinu nebolo jednoduché. Samozrejme, že zohnať peniaze a zaistiť celú tú finančné pozadie filmu bola veľmi ťažká vec, ale v podstate najťažšie bolo to, že my sme mali obsadených veľmi veľa amatérskych hercov. To znamená, že oni mali normálne svoje zamestnanie. To znamená, ten natáčací plán sme museli prispôsobovať počasiu, možnostiam a zároveň ich pracovnému vyťaženiu. Takže sme vedeli napríklad, že jedna z hlavných postav je v civilnom povolaní poštár, a vedeli sme, že s ním môžeme natáčať iba vtedy, keď nie je zrovna v práci, lebo nemôže prestať fungovať poštár v dedine. Hej. Takže to bolo najťažšie, vlastne poskladať to tak, aby sme zachovali ich pracovné možnosti a zároveň využili ten voľný čas na to natáčanie a spojili to dohromady. To bolo asi najťažšie. Písal si o Slovákoch, ktorí opúšťali svoju rodnú zem. A u nás ani slova. Ja som o vás doteraz ani nevedel, že ste. Reagujú diváci na Slovensku a vo Vojvodine rovnako? Nie, nereagujú rovnako. Diváci na Slovensku reagujú na film veľmi dobre. Veľmi dobre. My sme mali 20 000 divákov návštevnosť v kinách na Slovensku, čo je veľmi veľké číslo pre Slovensko. A veľmi dobre reagujú aj diváci na zahraničných festivaloch, kde sa film dostal. A diváci na Dolnej zemi reagujú tak, ako reagujú, pretože sa ich to týka. Hej. Viete, pre tých Slovákov na Slovensku sa to netýka. Nie je to o nich. Hej. A takže tí dolnozemskí sú trošku niektorí dotknutí, niektorí sklamaní a niektorí zase chápu, že film je film a komédia je komédia a že to má nejaké žánrové pravidlá a tak to aj berú. Ale proste je to tak, no. A je to komédia, komédia, alebo tam nájde divák aj nejaké hlbšie myšlienky na zamyslenie? Je to komédia a samozrejme, že ona má aj trošku smutné tóny, hej. Ale je to komédia. Ja vždycky hovorím, že to kľúčové slovo pre ten film je človečina. Hej, človek je aj smiešný, aj smutný, aj tragický. Človečina. No. Idylická dedina plná milých Slovákov. Boha im jebem balkánskeho. Začali sme zápisom do školy a deťmi a nimi aj skončíme. Deti si po škole musia aj oddychnúť. Dôležité je striedanie práce, učenia a hry. Ako sa však hrať bez mobilu? Ines a Viktor vám to ukážu. Jednou z najlepších vecí, ktoré sa nám v živote môžu prihodiť, je mať šťastné detstvo, povedala kedysi britská spisovateľka Agatha Christie. Nakúknúť do svojho detstva nám dovolili súrodenci, ktorých je radosť nielen počúvať, ale aj sledovať pri hre vonku. Máme koľké? Tu sa. Jedne malé, jedne veľké. Máme zajke aj holuby. A kto tie zvieratka krmi? Ja aj Viktor, aj deda. A také holuby čo papajú? Chlebíka, suchvo aj kukuricku. A vo druhom dvore máme vrtesku. A to vo je... druhom dvore tam. A to je čo? Vrteska. Vrteska je v letu, co sa môže zakvaciť za drevo a potom sa vrti. Aha. A potom sa ti zavrti do hlavy, alebo ti bude múka. Na našej vrtesky je tak. Dobre, a ešte mi povedz, na dvore sa hráš sama alebo s niekým? Po s Viktorom. A kto je Viktor? Môj brat. Volám sa Viktor, chodím do prvého ročníku, mám 7 rokov a najčastejšie sa hrám v trambolíne aj košíkovú. A aké všetky hračky ešte máte na dvore?
loptu, lopty, restoran, vo humne máme domčok na dreve. Dom na dreve, hore na strome? Áno. A kto ho postavil? Môj deda a ja. Ako sa tam ide, keď to je na strome? Lojtrou. A vnútri v domčeku čo sa dá robiť, alebo čo tam máte? Cez domček ide jedna hrubá halus, na ktorú sa môžeme šplhať. A to nám je veľmi zanimlivo. Pomáham dedovi, keď ide chovať, keď idem od polunia do školy. A pomáham babke, nak robí v humne. Mm-hmm. A aj ty pomáhaš v humne? Áno. A čo napríklad si také už robil v humne? Vyberám cibuľu, sadím, oberám hrách. Máme tri mačky. Jedna sa volá Zvrkan, ona je tam, vom je tam, čierno-sivej farby je. Máme aj Šušku, Šuška je čierna, má 3 roky, takže je veľmi stará. A Alex je tam na múriku a to by sa malo rátať ako naša tretia mačka, pretože ju ja volím, ako da je naša. Takéto detstvo by si prialo, hádam, každé dieťa. Žiť v miery, bezstarostne, obklopený blízkymi. Deti sa okrem zábavy na čerstvom vzduchu môžu dosýta vyhrať aj v izbe s klasickými hračkami. Hračky najčastejšie dostávajú, keď od detka Mráza alebo teraz od Zajka. Sú to ich žiadosti, ktoré viac menej im Zajko aj splní, alebo detkom raz a dostanú aj za narodeniny tie také napríklad sociálne hry, skladačky a podobné. A často si aj my sami spravíme nejaké hry. Znamená, viacej ideme k tým ako recyklovanému materiálu a viacej si ako edukatívne nejaké hry, z ktorých sa môžu niečo aj naučiť. Máme dosť kníh, čítam im najčastejšie ja. Teraz už Viktor, ako je prvý ročník, tak teraz už zvládne aj sám si niečo prečítať. Sú to aj po srbčine, ale máme na slovenskom jazyku, tie sa im viacej páčia. No a stará mama, čiže mamika, ona im prináša aj z Nemecka, tak máme aj na nemčine, tak si niekedy aj vymyslíme rozprávku na základe obrázkov a máme rád čítať. Chceme to, to sa nám páči. Nachádzame sa v našej izbe, v mojej a Inesinej, od mojej sestry. Bývam s mamikou, dedom, sestrou aj mamou. Aj čo všetko máš v tejto izbičke? Autíky, Lego kocky, veľa družstvených igrov, knižky, farbičky. Len nikto nesmie dírať moje tenky od kockov. Prečo? Pretože mi je to skoro najvážnejšia vec. Najviac sa ihnem s barbikama. A aké všetky hračky tu máš okrem barbikov? Mám baby, plísancu, barbike, aj rôzne slagalice, ihry, farbicky, strúhatko, aby som zastrúhala farbicky. Dobre, a niekedy aj maľuješ farbami aj štetcom? Mm-hmm. Či to nemáš rada? Pa, aj štetkeckom, aj s vodovými farbami. A keď sa pritom narobí neporiadok, kto to potom všetko uprace? Mama. Niekedy mi tu prídu aj kamarátky a viem sa s hračkami podeliť.
Marta pracuje ako profesorka v základnej škole. Vie, aké je nevhodné, keď sa žiaci vhlbia do hier na mobile, a preto sa s kolegyňami snaží podnecovať deti, aby sa hrali inak. My sme si tak tohto roku aj medzi prednášateľmi dohodli, že aby sme trošku obmedzili používanie tých mobilných telefónov, sme zakázali ich používať aj na prestávkach, aby sa nezneužívalo, aj vôbec na hodinách. Tak sme zistili, že napríklad deti bez mobilných telefónov sa oveľa viacej medzi sebou aj kamarátia. Či to na prestávkach bolo s loptou hrania, či keď bol ten ako trošku dažďový deň, tak potom hrali šach napríklad, XOX, tie zemepis ako veselá geografia, ako oni volajú, tak medzi sebou sa začali aj rozprávať. No a to sa nám zapáčilo, tak teraz máme naplánované ako spoluprácu aj so škôlkou, aby sme si trošku ozdobili na školský dvor, a aby sme nakreslili tie voľaké interaktívne hry na dlážkach, na tom ako asfalte, vykreslili aj target, aby mohli hádzať, aby mohli hrať sa škôlku alebo podobné, tak myslím, že je to priestor aj, že sa môžu oni hrať medzi sebou aj staršie deti, aj mladšie deti, aj vôbec škola na to aj ide. Deti potrebujú slobodu a čas na hranie. Pri hre sa odbúrava stres, dieťa emocionálne zreje, rozvíja svoju fantáziu, motoriku, učí sa plánovať, organizovať, rozhodovať. Aj keď sú elektronické hry pútavé, predsa krajšie je pohrať sa so súrodencom, zvieratkom alebo sa zabaviť pri športe. Minulú nedeľu boli mnohí rodičia, starí rodičia a príbuzní hrdí na svojich konfirmandov. Kostol bol plný do posledného miesta a bol krásne vyzdobený. Atmosféra bola slávnostná. A viete čo? Pozývam vás, aby ste s nami pocítili výnimočnosť tej chvíle. A chcem sa poďakovať spevákovi zo Slovenska Richardovi Čanakimu, že nám dovolil použiť pre náš príspevok jeho nádhernú hudbu. Nik nevysloví,
čo ti patriť má. Aj keď nič nemám, celý ti patrím, aj svoj dých ti dám. Viac ako pieseň ti dám, ty si zaslúžiš viac, nestačí hudba, čo hrá. Až lepšie tam v nás, kde ukrývam svoj strach, ty vidíš, čo v srdci mám. Prichádzam pred tvoje tvár ťa chváliť, kde si jedine ty, jedine ty, Ježiš. Viem, že som zradil, no túžim sa vrátiť. Jedine ty, kde si jedine ty, Ježiš. Prichádzam pred tvoju tvár ťa chváliť, kde si jedine ty, kde si jedine ty, Ježiš. Viem, že som zradil, no túžim sa vrátiť, kde si jedine ty, kde si jedine ty. Milí diváci, ďakujeme, že ste nás sledovali do konca a dávame vám do pozornosti, že po skončení premiéry relácie S vami a pre vás RTV Stará Pazova teraz odvysiela celú konfirmačnú slávnosť z kostola, za čo ďakujeme kameramanovi Jánovi Rénerovi, Renkimu. S novou reláciou sa prihlásime o týždeň. Želáme príjemné dni, plné radosti a spokojnosti.